Ahoj, poď so mnou urobiť hrnčekovú bezlepkovú bublaninu. Teda, ak nechceš robiť bezlepkovú túto bublaninu, lepkovú urobíš úplne rovnako, iba do nej pridaj ešte trochu kypriaceho prášku do pečiva. Poďme na to. Beriem si misku a do nej si vlastne budem používať takýto hrnček. Ešte aby ste videli moju veľkosť, tak je zhruba takýto. A dám si do tej misky 2 šálky múky bezlepkovej. Ja používam takú. Tak, toto je prvá. Šup. Ešte druhý. No a toto si dám ešte do misky, túto druhú. No, dobré. Tak. No a ako ďalšie pridám 1 šálku mlieka. Ja si mlieko zoberiem. A idem dať 1 šálka. A dám celú 1 šálku mliečka. Ako ďalšie si tam pridám skoro celú šálku cukru. Tak, ja si vezmem svoj cukor. No a vlastne skoro celú šálku, nie úplne celú. Celá toľko. Celú viac ako polovička pridám. A ako ďalšie trochu oleja, ukážem vám koľko. Čiže ja používam takýto klasický repkový, trošku, nie veľa, čiže zhruba toľkoto. Dala som vám koľko, ešte malý ďobík možno dať. Tak. No a ďalej si idem na 2 vajcia, čiže mám 2 vajíčka a ja si ich rozbijem do hrnčeku, aby tam náhodou bola škrupinka. Veď už to poznáte. Tak ja našťastie nemám žiadnu škrupku. Trošku pozriem a pridám do cesta tieto 2 vajíčka. Vanilkový cukor. Čiže mal by ísť celý balíček. No, dobre. Teraz vlastne všetko mám v jednej mise. Ja si zoberiem mixer a šľahám. Tak, a nakoniec má byť takúto konzistenciu do cestu proste. Tak to nejako vyzerá. Hej. Teraz si dáme lok a ideme si pripraviť plech. Takže ja, kým si budem pripravať plech, tak som dala rozohriať rúru. No a ako si som už nezobrala som si klasický plytký plech, ale taký ten hrubší, hej, proste. Ak nemáte, môžete to robiť aj napríklad do formy na bábovku alebo čo. No a teraz to vyslem papierom na pečenie. Pokúsim sa ho dať všade a nalejem čisto. Dávať na bublaninu ovoci. Ono je to zo záhrady ovocie, takže poďme na to. Takže z ovocia dávam čučoriedky a čierne rýbezle. Teraz idem do truby túto bublaninu a budem ju piecť 25 až 30 minút na 180 stupňov. Takže ideme to do trúby. Takže na konci už iba bublaninu vytiahneme, necháme vychladnúť a posypeme práškovým cukrom. Dobrú chuť.